práve teraz vidíš. 1212. vec, toto nie je to náhoda. Toto číslo je božským odkazom od vesmíru a je určené práve tebe. Bol si vedený k tomuto okamihu a to, čo sa chystáš počuť, môže zmeniť celú tvoju energiu. 2012 je posvetným znakom zosúladenia rovnováhy a manifestácie. Znamená to, že vesmír zoraďuje tvoje túžby v zákulisí, aj keď výsledky ešte nevidíš. Premena sa už začala. Vstupuješ do novej kapitoly plnej jasnosti, sebadôvery a mocných prielomov. Povedz si to nahlas s vierou. Dôverujem načasovaniu vesmíru. Všetko, po čom túžim, ku mne prúdi s ľahkosťou. Som zosúladený, som pripravený, som silný. Pracoval si na sebe, liečil si sa, rástol si, učil si sa a možno si kládol otázku, kedy konečne príde môj čas. 1212 je tvoja odpoveď. Je to tvoj čas. Tvoje sny nie sú len možné. Už sú na ceste k tebe. Každý malý krok, ktorý si urobil, každý raz, keď si pokračoval, aj keď to bolo ťažké, všetko sa teraz spája. Nezaostávaš. Nemeškáš. Si presne tam, kde máš byť. Potvrď slovami. Som v zosúladení, ak si pripravený prijať to, čo je ti súdené. Vesmír na teba žmúrká prostredníctvom tohto čísla. Hovorí ti pokračuj. Si bližšie, než si myslíš.